Jaj, dobré ráno. Počkaj, jeden? Ja meškam do práce, nie. Nie, mňa zase šéf zabije. Mňa šéf zabije, kurník, šopa. Rýchlo, poď, dávaj. No, áno. Ach, ja som mohol kúpiť iné, nie tento šrot zo šinu. Naštartuj sa, more. Ty kokos, ty si taká pomalá. No, aspoň, ty kokos. Nič sa nestalo. To potom zostrihám. Nič sa nedeje, nič. Počkaj, ja som to nezostrihal. Nevidíš to, no nevadí. Šéf tam je, dobre, potichu. Sneaky peeky. A hej, dobrý deň. Ty zase ideš pomaly do práce, už bežkáš. 5. deň za sebou, ja ťa vyhodím. Nie. Ale áno. OK. Koledovali ste si o to. Čo? Nie. Nič ste nevideli. Nič. Ak to niekomu poviete, tak vás skončíte takisto. No, poďme. Prečo som to urobil? To som nemal robiť. Máš problém s nami? Nie, nemám, ale však, sorry, nezískal som vodičak, len som ukradol auto, no kúpil som si ho z AliExpressu. Zo šinu, hej, no musím zaparkovať tento šrot hnusný. Kokos, čo tu je? Dávaj. No dobre, zaparkoval, zavri dvere. No, dobre, a rýchlo dozadu. Musím si skúknúť telku. Nemám telku. Kúpim si telku, objednám si telku, no. Kde mám mobil? Asi vo vačku. Čakaj. Dobrý deň, chcel by som si kúpiť telku. Dobrý deň, a jakú? No, tú najlepšiu. A najlepšia by bola asi od Samsungu. Dobre, zajtra by ma to malo prísť. Dobre, ďakujem. No a... No nič. Dovidenia. Prečo ste nezavesili? Ja neviem. No tak, zajtra by mala prísť, asi sa idem prejsť do parku, lebo sa nudím a ešte sa mi spať nechce. No, ideme, park je hneď tuto, to mám šťastie. Inak táto vila je strašne pekná a neviem, možno by som si ho kúpil. To je nejaký kove... Čo to je? No, nič to nie je, nič. Nevadí, no, ach jaj, zabudol som zapaľovač a veci. Tak nejdem už preto. Jaj, strašne sa mi chce spať. A veď sa mi ešte nechcelo to kokos, to čo je? To asi tie účinky tých listov. No ale... Auto prichádzalo alebo niečo? Kto tam je? Tam je nejaká vyšetrovacia služba. Nie, kurník, ja som mŕtvy. Nevadí, idem sa tam kúknúť, ale... Sneak peek. Pomaly a potichu. Nech ma neuvidia. Kurňa, ja som sa potkol, more, no nevadí, ticho. Nekúkal na mňa. Manže nie. Dobre, teraz by ma nemalo vidieť, nevidí ma. To sa na mňa nepozerajú, vyzerajú, keby sa na mňa pozerali, ale nepozerajú. Nevadí, no, pozorujem. Kurník, nie, to som nemal robiť. Nie, čaute. Počkaj, ale... Nikto to nikdy nezistí. Čo to nejde, to je ako mal pásku. Nikto sa nikdy nezistí. Čo teraz? Nikto? Nevadí, no. Ideme domov. Prečo ma to zabíja nezačalo baviť? Ale počkaj. Poupracujeme to. Aby neboli dôkazy, vieš? Tak ani tam nič nemôže ostať.
to si zoberiem svoj štetic a začneme upratovať. Hotovo. No, ach jaj, prečo prší? U nás každý deň prší, ty kokos, no. Čau, Luboš. Čau, no jak sa máš? Nejak, no čau. No, potrebujem ísť domov. Veď hovorili, že zajtra to má prísť. Jak to, že to ešte neprišlo? No nevadí, že dneska to má prísť teda. Neprišlo to, no nevadí, ideme spať. Možno príde zajtra. No. Yes, je tu nová telka. Yes. Konečne si môžem kúknúť. Nič. No, daj. Čo? Dobrý deň, ľudia. No dneska sa stala taká zlá vec. Jeden chlapík prepadol svojho šéfa, lebo ho vyhodil z práce. No a on ho... Čo sa stalo? To bolo asi o mne. Nie. Ach jaj, tak to je zlé. Nie. Haló, je tu? Nie, není tu nikto. Dáme vám cukriky, keď prídete dole. Cukriky? Dobre. Dajte cukriky, ale to si furt vy. Nevadí, dáme vám cukriky, dobre. No ale, no, nič. Pre ďalší part daj like a odber. Stačí len like, ako chceš.